No. 6 avi piesku. Ešte jedna je tam vonku. 250 eur. Ja toto ešte musím tú šachtu vykopať prepadovú, aby išla aj zo strechy, aj odtiaľ to prepadová voda. A kým to vybetonujem, betón, vlastne cement, všetko, čo k tomu treba, a to bez roboty. Drahé ako prd. A tam ešte posledná fúra, zaviem, neviem, či bude stačiť na ten nacementovanie.